Dobrý deň, dneska z nového videa, zase som tu s Dominikom. a dneska ideme natočiť Roblox Mini Doors But Epic But Bet. Neviem, čo to znamená. Určite sa nezabudnite pozrieť na môj kanál Lubomacho. a dajte tam odbery a lajky a ideme na video. Poď sem do tohto výťahu. Ja som už túto minihru hral, ale teším sa strašne na Sika. Jej, mne to laguje jak toto. Ideme. Stoj. Ja nebudem. No budeš. Dobre, Ježiš. Dobre, môžeš. Teším na Sika, ja sa tam zdržím troška dlhšie. Čakaj, Ja som si s ním dám spomalil. kavičku. Víš, ak sa mi to laguje? Čakaj, som sa zalagoval. Dobre. No môžeš. Víš, ak sa mi to laguje? Jak? Víte, kúkni. Už sú tu oči, yes! Tak čo teraz? Vydrž až za Som chvíľu. dosraný. Teraz vydrž. Teraz ide za chvíľu, teraz pôjde dlhá chodba, sa mi zdá, asi. Hej, Áno, teraz nás bude naháňať. áno, ale teraz ešte nie, ale on sa nebude naháňať, on bude iba chodiť dopredu a dozadu. OK. Ty nič neurobí. Teraz odčúvaj, David. Tak do pekla. Hello? Merci. Hej, to kde som? Sa tu troška zdržím. Achievement som tu Ja dostal. už ho mám. Pomesík. Ja ťa tu čakám, idem si sadnúť krásne. Tak. Príde FBI opona. Fuck you. Ja som Remenko 5. Som dom UIP 95. Ja som najlepší bot. A, David, dneska by takže kedy bude ďalšia príšera? No, za chvíľu bude figura. Teraz je ráž do skrine. Nepoď iba sem, tu stať. Dáš tu nemusíš ísť pri skriňu. Tu môže mať kľudne otvoriť, lebo oni majú iba trasu. Hej, mne sa nedá otvoriť. Kde si? Doors but Ohio. Kde si? Tam? Kde? Áno, tam. Tu? Ešte poď. A čus. Teda v tomto videu by sme mohli to dať až na figuru. Alebo to dáme rovno aj celé. Ja to nedám celé. Ty To to je dáš. easy, to je easy. So, ice. Ňam, nega. Neger. Málo HP. Ja to asi nedám, aj keď je to ľahké. A ja mám menej HP. Než Ja ty. mám málo, no, ty máš menej. Čakaj. Jožo. Hello, my friend. Hello, baba. Na Remenka 5 musíš počkať. Si tam raz je first person. Pohľad z prvej, či aké osoby. No. Ideme do postielky. Sa len chodíme dopredu. To ma Aj nie. muž tu vyzerá jak nafetovanec. No pofigurinuje to koľko? Ešte 10 dverí. No, Možno ani nie. Už je tu figura. O mama. A? Pozor! What the fuck? Však to je Ohio Doors. Takže mne sa zdá, že to je 2. Poď David, poď, hore, ja si pamätám. 2, 1. Nie, 2, Mama. 0, 1, 0. 2. Enter. Ja ti to nekliká, to ja Aj? urobím. Dávaj. Ona ťa nezabije. Ona ťa neočuje. Daj. Poď Endej. Tuto môžeme zatvoriť a otvoriť typkom random. It's raining tacos. Dátko, pober si všetko. Flashing tu nie je. Čo si mám pobrať? Pozri. Som si dal vitamíny. Všetko si zoberá, tu máš aj zapalovať. 3 vitamíny. Kde mám zapalovať? Tu? A na základu tu bude aj kľúč. Mne sa nedá zapalovať zobrať. Tu je. Aha. Tu je. Základu tu bude aj kľúč. Toto nejde, hej. To jak mám zobrať? Odkiaľ máš Red Bullik? Odkiaľ? Jak si mám zobrať ten zapalovať? Ja neviem.
Strčí, musíš zapatovať do ryti. Tak si čo to vždycky? Ňam, Red Bull. Oga, gaga. Si dám dať Red Bull. A ja som si dala Red Bull. Ja som naspidovaný. Som mám veľa energie, za tu bude krucifix. Tu je krucifix, pozri. Dada to ťa zrýchli, Mama. počúvaj. Ompa. Ja nemám krucifix. A vidíš? Tebe nejde zobrať, ty máš asi plný inventory. Veď ja mám len toto, 3 v inventory. Inventár by si tu mal mať niekde. Report. Player. Skúsiš ma reportnúť? Neboj. Neviem, kde sa ti tu dáva Ty kašlem už na to, mám len 3. Ty ma uchrániš krucifixom. Kde si? Krucifixom sa tu nedá ochraňovať. Nie? Čau, ty si išiel trošku do ricky. A ty si naspirovaný, ja si išiel. Krucifix. Vitamínik. Môžu dať to Mama, choď do taký takého. pohľad mám. Nezabil. Davidko zabil, tak aj mňa zabil, lebo ja som to prvne postavil. Toto je pre toto video všetko. Ak chcete ďalšie videá z takýchto Ohio hier, Yes. to sú parodie na hry z Robloxu, tak dajte like. A odber. Takže čuste.